Jozef, je mi tu už zima. Pozri, a Ježiško sa už trasie. Aj mne, Mária, stojíme tu na námestí už 3 mesiace, nikto sa pri nás ani nezastaví a vonku je minus 15 stupňov. Ale pozri, tuším, idú traja králi. Ale my sme už tu. To budú asi pútnici, prišli sa pokloniť. Majka, späť do pozície. Prečo nám berú tú ovcu? Veď my ju potrebujeme. Ale Joži, pozri, ako vyzerajú hladne. Určite majú doma veľa hladných krkov. Máš pravdu. Ale Joži, pekne si to zvládol. Tu máš pódium teda a môžeš pokračovať s tým Jozefom, dobre? Ja idem hneď za tebou, hneď. Ale bacha, vedľa mňa je panenka Maria, krenka, žena, krenka, suchá, by si ju nezocil. Ale rýchlejšie to bolo. Čaká, obostávaj, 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 hej, čo? Kúka, žena, nejde. Otrznúť to nejde. Padám! Asi si všimli, že nám je tu zima. Áno, sú starostliví, je to od nich veľmi milé. Áno, začína mi byť teplejšie, ale tuto mi to trošku padá. Janči, no. Takže keď padala tá hviezda, tak si padala, aby si to nevtrhli z toho platu. No, primátor, čo? Myslíš, že to zeberú na dvor? Ne, tebe to zeberú. No, ja som... Ty si na mne. Ja som nestihla. No až Bože, ty u Ježiša bereš sa. Všetko robíme za teba. Jozef, syna mi berú. Ale Majka, veď vieš, že Ježiško je tu pre nás všetkých. Ale veď ešte nie je Veľká noc, ešte neprišla jeho hodina. Stále medzi nami, aj keď práve nestojí na námestí.